Takže vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vítam vás na zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré bolo zvolené na dnešný deň s jedným zásadným bodom programu, a to je menovanie štatutárneho zástupcu príspevkovej organizácii mestského kultúrneho strediska. Dôvod bol jednoznačný, pretože pani kantorkovej končí poverenie dnešným dňom. Od zajtra táto organizácia nemá štatutárneho zástupcu. Tým, že ak by nebol menovaný zástupca, nie je tam nikto schopný riadiť túto organizáciu, a nie je to ale podpisovať objednávky, výplaty pre ľudí, respektíve organizovať celý život danej organizácie. Momentálne konštatujem prítomných je len pán poslanec Holová, pán poslanec Jendrejček, pani poslankyňa Sabolová, pani poslankyňa Levická, pán Wagner a pán viceprimátor. Mne sa osobne nikto neospravedlnil, takže ja som očakával, že bude táto sála, že príde dostatočný počet poslancov s tým, že nie sme momentálne uznášania schopní. Ja len poprosím možno pána viceprimátora, bo ten má nejaké informácie, aby nás oboznámil o ostatných poslancov. Ďakujem. Ja mám mailové ospravedlnenie pani Mincnerovej zo zdravotných dôvodov, pána Poláka s dlhodobo naplánovaným firemným školením, pani Gastovej z rodinných dôvodov, pána inžiniera Škáru z neplánovaných pracovných povinností. Pán Jankura nemôže sa zúčastniť v tomto datume a čase. Pán Hencel dnes má stretnutie o 16. s ministrom zdravotníctva v Bratislave. Cez SMS-ku som dostal od pána poslanca Zreláka pred chvíľou, že sa nemôže z dôvodu neočakávaných pracovných povinností. Dobre, takže v podstate podľa rokovacieho poriadku bode 9, v prípade, že sa nezíde dostatočný počet poslancov do 30 minút, počasie určeného ako začiatok rokovania mestského zastupiteľstva. Mestské zastupiteľstvo nie je spôsobilé rokovať a uznášať sa nadpolovičná väčšina všetkých poslancov. Nepretržite počas 30 minút predsedajúci rokovanie preruší, takže momentálne prerušujem rokovanie na 30 minút. Ďakujem. Vás vítam na zasadnutie mestského zastupiteľstva, keďže v úvode nebola prítomná nadpolovičná väčšina poslancov. Rokovanie bolo prerušené na dobu 30 minút, keďže ani po 30 minútach sa v sále neprišli ďalší poslanci, konštatujem, že rokovanie nie je uznášania schopné. Z 15 prítomných sú prítomní 6 poslanci mestského zastupiteľstva. Z dôvodu rokovacieho poriadku, ale aj zákona, predsedajúci dané rokovanie ukončí a zvolá nové rokovanie do 14 dní. My ho zvoláme v najbližšom možnom termíne, pretože je veľmi ťažká vec. Nemáme štatutára od zajtra v rozpočtovej organizácii, to znamená príspevkovej organizácii, to znamená, žiaľ, pracovníci nebudú môcť dostať výplaty, kým to nepodpíše štatutárny zástupca. Takisto vieme, že je literárny kežmárok, Eliro sa chystá, vystavujú sa objednávky, to znamená, nikto nemôže vystaviť nič. To znamená, sú tieto podujatia momentálne blokované. Na druhej strane takisto sa predkladajú teraz výzvy cez fondy ministerstva kultúry. Takisto nemôžu byť podané, čo môže hroziť finančnou stratou pre mesto Kežmarok, respektíve na organizovanie podujatí, ktoré organizuje mestské kultúrne stredisko. V mojom prípade zvolám rokovanie čím skôr, pretože najbližší možný termín vychádza 7. asi útorok, aj to tak spravíme. Tým pádom celý týždeň nebude nikto v podstate zo štatutárov alebo riaditeľ príspevkovej organizácie je zodpovedný za túto organizáciu. Má to mrzí, ale tak vyzerá, že toto asi je vola občanov pre niektorých poslancov, čo asi ťažko mne je hodnotiť, pretože nikto z nás nechce, aby organizácie nefungovali, alebo možno niekto chce. A to môže byť tiež zámer. Takže ďakujem vám pekne všetkým, ktorí ste tu prišli. Vidíme sa v najbližšom možnom termíne a sme v takej ťažkej situácii, čo možno aj vy poslanci budete musieť komunikovať so svojimi
voličmi, že na jednej strane sa nikto nezvolí, na druhej ani prídeme na rokovanie. Poslanec je zo slova poslanie, čiže to poslanie asi treba mať v sebe. Ďakujem pekne.